Milan také, a ja mám také. No a ja, aj Milan a ja. To si kúpil na Vazovu. No, hej, no aj kabát má môj Milan, taký dlhší kabát. Potom vestu si tam kúpil, nohavice si tam kúpil, opasok, aj tam to bolo drahé. No áno. Kabát, ten kabát stál... Ne? Bundu máš tisíc, to je? Kabát. No, to stalo 1100 korún. Ale on to málo nosí. A ja som si potom aj v Lidli kúpila takéto nohavice. V Lidli. To málo nosí. A hovorí, že keď Žojkom pôjde do lesa, bolo blato vždy bol celý zapad na blata. No a hovorí, že toto bude potom vždy nosiť. Žojko si mi vpísal... Ale to je vďačné, to stále Áno. kvitne. A potom som tam čo som ti to hovorila, zasadila. A ešte čo? A také tie kosace Kosace tiež nie. sa dosť rozhodieva. No to moc. To takéto najela. Skliešťov nejakú boreliózu. Čo im môže? Pozor, Ale to by... ide na mozog. No moment, áno, aj Juraj mal boreliózu. zápal mozgových blán, ale môže ísť aj na klby. Ale to by som tam musela mať niečo zapálené, že? To by som videla. Určite. To by som videla. Juro mal. Nie, že len takto a to by som musela vidieť, že je. Áno. No aj táto to mala Marie Rotrova. Tá sa dva... Zase budem tiež toto tmavé pravilo prať. A Danka usuší. Aj on, lebo tak on bude spotený až vo vode. No vedem. Ja som včera tmavé uteráky a tie prvé také tie biele a tak. Ale vidíš, aj kavičku mám tu nesku, ale to už asi bude od minulého roku, to už vyhodím. Keby si bola povedala, ja donesem aj z pečeného mäska, z chlebička. To není otočňovanie. No veď to. Človek by sa prežieral. Človek by jedol. Verte mi, ale keď ja mám toľko oblečenia, teda mám strašne veľa. Darča, ale ja mám aj od teba, ja mám ten istý kostýmok a ešte ho mám od teba. A mám toľko a ja nezapnem, mne takýto kus všetko úzke. Nám napísal, že za 613 eur ešte treba dať veci urobiť, ale bez roboty, to je len za materiál 613. Čiže tých 1000 eur bariat. Nechceš ešte knihy? Ale veď to neodnesem všetko. Do auta to môžeme dať, keď chceš. Pucle. To Ale to s tým budeme kúriť, Dari, to sú mokré. To kúr, ale toto si ja vezmem. Knihy, nechceš čítať knihy? Aj však to sú od nej. Ale kedy budem čítať? Ale to sú tie mokré, čo to bolo vždy tu vonku.